Hľadáte nové bývanie v blízkosti vody a prírody? Predstavte si, že bývate iba pár krokov od priehrady a pritom vo vlastnom rodinnom dome s krásnym pozemkom. Dnes vám predstavím rodinný dom v obci Tesáre, ktorý môže byť aj vašim novým domovom. Exteriér ponúka prístrešok pre 2 autá s bránou na diaľkové ovládanie. Pred domom je upravená okrasná výsadba a kovaný plot. Pred domom sa zároveň nachádza plynová prípojka s možnosťou napojenia na plyn. Za domom sa nachádza altánok, kamenná pivnica na zeleninu a tiež skleník na pestovanie vlastných plodín. Dom je postavený z pálenej tehly a ide o viacúrovňový rodinný dom s praktickým dispozičným riešením, ktoré prirodzene oddeľuje dennú a nočnú časť. Po vstupe do domu vás privíta priestranná rozdeľovacia chodba. Na hlavnej úrovni sa nachádza kuchyňa a obývacia izba s výstupom do zimnej záhrady, ktorá vytvára príjemné miesto na oddych počas celého roka. V súteréne domu sa nachádza garáž pre 1 auto, letná kuchyňa, práčovňa a technická miestnosť s kotlom na tuhé palivo. Dom prešiel v roku 2015 rekonštrukciou, bol zateplený 100 mm polystyrenom, má novú fasádu a nové omietky v obývačke a hale. Podlahové kúrenie sa nachádza v obývačke, zimnej záhrade, hale, chodbe a kuchyni. Na poschodí sú radiátory a vo všetkých izbách sú plávajúce podlahy. Na vyššom podlaží nájdete hosťovskú izbu, 2 detské izby. Z jednej je výstup na balkón a spálňu s vlastným balkónom. K dispozícii je aj kúpeľňa so sprchovým kútom, dvojumývadlom a samostatné WC. Veľkou výhodou tejto nehnuteľnosti je lokalita. Dom sa nachádza len pár metrov od priehrady a okolitej prírody. V obci Tesáre je k dispozícii základná občianska vybavenosť ako materská škola, základná škola pre 1. až 4. ročník, predajňa Coop jednota a pohostinstvo. Takéto bývanie pri priehrade sa na realitnom trhu neobjavuje často. Možno práve tu začne váš nový príbeh. Ak vás tento dom zaujal, neváhajte ma kontaktovať a dohodneme si obľadku.